Takže teraz vám ukážem útočnú techniku pri stene, takedown na dve nohy. Základný klasický zápasnícky clinch, urobíme útok na dve nohy. Hop. Hlavu máme hore, chrbát máme rovný, tu spojíme obidve ruky a čo najviac stišíme, aby tie nohy boli spolu. A hlavu máme kormidlo na tú stranu, tlačíme a ruku na tú druhú stranu. Hop. Tak tu zaistíme, tu stále držíme tie nohy, aby mali spolu tie nohy. Super. Takýto zápasnícky clinch, urobíme útok na dve nohy, hop, takisto spojíme tie ruky, len super a zdvihneme hore, hop. Tu máme super a stále máme ešte tie ruky spojené, odtiaľto na tú stranu, položíme a ruky máme stále ešte spojené. Teraz sme ukázali dve variácie takedownov na útok na dve nohy pri stene.